Dobrý deň, som Tomáš Bujná, lektor TC Business School a dnes sa spoločne pozrieme na to, ako sa ľudia učia. Viete, ono je to s tým učením zložitejšie, než si väčšina ľudí myslí. Takmer všetko, čo sa dnes potrebujú ľudia naučiť, má toľko rozličných aspektov a súvislostí, že jednotlivec ich nedokáže všetky obsiahnuť a nie to im ešte v celku porozumieť, ani keď si na pomoc zoberie knihy, internet či čokoľvek iné, čo má aktuálne k dispozícii. V súčasnej dobe sa totiž človek už skoro nič nemôže naučiť sám. Poďme sa teda pozrieť na dva rozdielne modely vzdelávania. Ten prvý akademický model začína tým, že tu je učiteľ a ten učiteľ má v hlave znalosti. Väčšinou naozaj veľa znalostí a tieto znalosti sa veľmi poctivo snaží preniesť na žiaka. A potom, čo sa deje, vlastne sa snaží overiť, či ten žiak tie znalosti, ktoré mu preniesol, skutočne vie a overuje to pomocou akejsi skúšky. Akademický model vlastne spočíva v tom, že učiteľ, teda okrem toho, že má znalosti, navyše ešte aj vie, aké znalosti presne má na toho žiaka preniesť. A je to však ešte stále dnes možné? Keď sa na to pozriete z dnešného pohľadu, tak jednak asi už máme efektívnejšie spôsoby, ako skladovať znalosti, než v hlave jedného človeka. Dnes máme internet a tam nájdeme takmer čokoľvek veľmi rýchlo. Nemusíme nutne kvôli tomu sedieť v škole. Ale hlavne predstava, že niekto, učiteľ, skutočne pozná rozličné situácie svojich študentov a naučí ich to, čo naozaj potrebujú, sa nám zdá byť zastaralá a nefunkčná. My v TC Business School sa snažíme o vzdelávací model, ktorý na to ide troška z opačného konca. Na začiatku totiž to nie je učiteľ, ale študent. A ten študent má nejaký problém. Ten problém je reálny, je to niečo, čo súvisí s jeho manažerskou praxou, je to niečo, čo skutočne v tej práci trápi. Takže ten problém nejako v tej hlave ako keby má a čo sa deje následne, on s tým problémom ide a ide za svojimi kolegami, študentami, ale samozrejme i za lektormi a spoločne sa snažia ten problém nejako lepšie vydefinovať, snažia sa poskytnúť študentovi spätné väzby na základe svojich vlastných skúseností, vlastných znalostí, s tým pripodobňujú to k problémom, ktoré možno už niekedy oni sami zažili. A takže spoločne sa snažia ten problém predefinovať, snažia ho nejako naozaj si overiť, či to je ten problém, ktorý je naozaj nutné riešiť. A v momente, keď k tomu dojdú, tak až v tom momente sa začínajú zaoberať niečím, čo by mohlo ten problém vyriešiť. Takže oni potom zase spoločne idú hľadať k tomu problému riešenie. A zase na to používajú svoje skúsenosti, svoje znalosti, všetky nejaké ako keby spätné väzby medzi sebou a samozrejme k tomu použijú nejakú teóriu. To neznamená, že tam žiadna teória nebude, ale tá teória už nie je akýsi akademicky poňatý súbor niečoho, čo je známe, že by sa malo vedieť, ale vlastne v literatúre hľadajú modely, ktoré majú priamy súvislosť s problémom a prípadne by mohli byť inšpiráciou k tomu riešeniu. Takže ako to vlastne vyzerá, to učenie? Tu nie je učiteľ. Tu proste spoločne medzi sebou, všetkými tými vzájomnými interakciami a spätnými väzbami sa tí ľudia učia spoločne na tom, čo reálne robia a bez toho vlastne by to učenie bolo také akési hypotetické.
Čiže action learning je oproti tunak akademickému spôsobu vzdelávania odlišný hlavne v tom, že sa skutočne zameriava na praktické riešenie reálnych problémov a na nich sa ľudia spoločne v skupine na tom jednom príbehu učia. A práve absencia spoločného učenia je jedným z hlavných problémov akademického vzdelávania. V ňom učiteľ v pozícii nadradenosti je vlastne nútený rozhodnúť, čo by mal žiak vedieť, a aj keď jeho konkrétnu situáciu nepozná a vlastne ani poznať nemôže. Pri modeli Action Learning sú však vzťahy v skupine študentov a lektorov založené na skutočnom partnerstve. Nikto si nemyslí, že pozná to jediné, absolútne správne riešenie a všetky ostatné sú teda nesprávne. Je to o rovnom vzťahu, v ktorom spoločne hľadajú riešenie problémov a pritom sa študenti i lektori vzájomne obohacujú a vzdelávajú. O svojich skúsenostiach so štúdiom Action Learning nám porozprával aj náš absolvent Jiří Černý, majiteľ siete stavební na Teplicku v severných Čechách, a vyspovedal ho náš kolega, lektor Jan Bloudek. Poďme si ho teda teraz vypočuť. Jirko, a jak sa to, že si začal studovať, projevilo u tebe ve firmě? Co sa tam zmienilo? Zpočátku sa toho moc nezmienilo, výsledky sa nedostavovali, možná to z první fázy vypadalo spíš naopak. Problémů jsem začal vidět víc, začal jsem vnímat širší souvislosti a zdálo se, že problémy místo, aby ubývaly, tak naopak se množí. Postupem času, jak se mi začalo dařit zapojovat lidi, tak se začaly dostavovat i výsledky. Problémy, které jsme do té doby považovali za neřešitelné, jsme najednou zvládali a i lidi byli spokojenější. Mm-hmm. Jirko, ty jsi během studia dělal několik projektů. Který z nich pro tebe byly takový nějak nejzajímavější, který ti přinesly nejvíc užitků? Můžeš něco po těch projektech říct trochu? No, tak například v projektu řízení informací jsem zjistil, že jsme si v minulosti informace vůbec nepředávali a navíc jsme o tom ani nevěděli. Když se projektem podařilo toto zlepšit, tak se najednou začalo ukazovat, že lidi si víc uvědomují souvislost svojí práce s prací těch ostatních a to se začalo okamžitě projevovat na tržbách a na spokojenosti zákazníků. Ale nebyl to jediný přínos. Myslím, že velmi důležitý bylo, že jsem ty projekty všechny současně zaváděl ve firmě. Všechny projekty měly přínos ke zlepšování výsledků, navazovaly na sebe a tím se mi podařilo zlepšovat organizaci jako celek. Výsledkem toho je, že dneska už firmu neřídím sám, ale výrazným způsobem mi v řízení pomáhá tým manažerů. Jirko, studium skončilo, projekty máš hotový, co si z něho odnášíš do budoucna? Nejdůležitější poznání je v tom, že já sám i moje lidi se musíme neustále učit. Situace, okolnosti se neustále mění, to, co platilo teď za hodinu, už fungovat nemusí. Poznal jsem, že žádná škola mi nemůže dát univerzální řešení, ale v TCčku jsem zjistil, že každý problém je potřeba zvlášť prozkoumat, podívat se, co se o podobných případech píše v knížkách, zeptat se v organizacích, jak podobné situace řeší oni a ke každému problému hledat vhodné řešení. Jirka popísal len jeden z problémov, ktoré vo firme objavil a počas štúdia vyriešil. A práve takéto reálne manažerské problémy sú na začiatku procesu učenia metodou Action Learning, na ktorej je postavený celý vzdelávací model TC Business School. Máte aj vy vo vašej organizácii problémy, ktoré sa nedajú riešiť jednoducho? Tak sa teraz na 10 minút zamyslite a pošlite nám 1-2 zložité manažerské problémy, ktoré potrebujete nutne vyriešiť a trápia vás. Jeden z našich lektorov,
vyberieme toho, kto má k tomu danému problému najbližšie, sa spoločne s vami na problémy pozrie z perspektívy, ktorú ste dodnes možno do úvahy nezobrali. Ktorý z týchto dvoch vzdelávacích modelov ste zažili? Ako vám action learning ako spôsob učenia sedí do vášho života? Ešte neviete? Ozvite sa nám a my vás kontaktujeme s našimi študentami, ktorí boli v podobnej situácii, ako ste teraz vy. Získate tak o štúdiu informácie, tak povediac, z prvej ruky. Ktorý z týchto dvoch vzdelávacích modelov ste zažili? Ako vám action learning ako spôsob učenia sedí do vášho života? Ešte neviete? Ozvite sa nám a porozprávate sa so mnou alebo s niektorým iným z našich lektorov. Spoločne tak osvetlíme aj tie zákutia, ktoré sú pre vás ešte stále skryté. Ktorý z týchto dvoch vzdelávacích modelov ste zažili? Ako vám action learning ako spôsob učenia sedí do vášho života? Ešte neviete? Ozvite sa nám, prediskutujte to so mnou alebo s niektorým iným z našich lektorov. A my vás kontaktujeme tiež s našimi študentami, ktorí boli v podobnej situácii, ako ste teraz vy. Spoločne tak osvetlíme aj tie zákutia, ktoré sú pre vás ešte stále skryté. Máte aj vy vo vašej organizácii problémy, ktoré sa nedajú riešiť jednoducho? Tak sa teraz na 10 minút zamyslite a pošlite nám jeden, dva zložité manažerské problémy, ktoré potrebujete nutne vyriešiť a trápia vás. Jeden z našich lektorov, vyberieme toho, kto má k tomu danému problému najbližšie, sa spoločne s vami na problémy pozrie z perspektívy, ktorú ste dodnes možno do úvahy nezobrali. No. Už vás unavujú školenia, kde sa veľa dozviete, ale nič z toho reálne nepoužijete? Viete si predstaviť, ako začnete skutočne používať to, čo sa naučíte pri action learning? Ešte neviete? Tak sa teraz na chvíľu zamyslite, v ktorej oblasti manažerskej práce sa potrebujete zlepšiť a jeden z našich lektorov, vyberieme toho, kto má k téme najbližšie, sa spoločne s vami na problémy pozrie z perspektívy, ktorú ste dodnes možno do úvahy nezobrali.